Keď som prvýkrát sadol k automatu, to bolo len také nič. Poker, automat, hej, bum, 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 karty. Podnik bol do 2:00 v noci otvorený, nás sme s chalami kecali, záverečná, predzáverečnou 10 sme sa zberali, hodil som tam 200 korún, bum, 4000, jackpot. Ja som o tom presvedčený, že to je duchovné za tým, duchovné. Návnada. To sú lákadlá, ktoré sú takéto pozlátko, ktoré sa trbliece, tak jak v herních, proste sa to tam všetko trbliece, vyzerá to pekne, ale čo je za tým je peklo. Koľko si dokopy prehral? No asi 1,5 milióna zhruba. Korún? Aj. Bože, euro nie. V akých hrách? Hrách, karty, kocky zo začiatku a potom stávkové kancelárie a ruleta elektronická. Ako si sa dostal k týmto hazardným hrám? Party s chalami v 16, 17 rokoch. To ste hrali o peniaze? No jasno, kamaráti. Jeden druhého obohrávať. A potom, jak prišla revolúcia a prišli tieto veci, tak stávkové kancelárie, tak myslím po pár mesiacoch som začal sádzať na fotbale hlavne a hokej, občas tenis a aj niečo iné, ale to už len tak zriedka. Aký je rozdiel medzi tým, keď si vsadíš na hráčov a keď nie? Veľký je väčšie zrušenie sledovať to. A aj v televízii, keď som pozeral len, čo ja viem, zostrihy z nemeckej ligy napríklad a nevedel som výsledky a boli to zostrihy, že z každého zápasu nejaký shot 2-3 minútový, tak a mal som tam v hre nejaké týmy, tak to je sila. Keď si typoval, si vyhrával? Aj, ale viac človek prehráva. Do 100 000 som si z toho nerobil hlavu, lebo dá sa to vyhrať. Nehovorím, že ľahko, ale vedel som, že reálne sa to dá vyhrať za pár stovák možno. Možno ani nie. A kedy ťa to začalo trápiť? No asi pri 4 milióne. Zhruba. Kedy prišla tá hranica, že si uvedomil, že toto už nedokážeš splatiť? Že to už neboli v tom len tvoje peniaze, ale aj peniaze možno iných ľudí? Iba pri 700 000, zhruba tak. Odkiaľ si mal peniaze na tipovanie? No peniaze väčšinou všetky svoje, alebo väčšina mojich peňazí a potom od veriteľov najbližších z rodiny a kamarátov. Kto ako mal možnosti samozrejme, a že mi chceli svojím spôsobom pomôcť, ale nikdy to nie je pomoc v tejto gamblerstve. V hazarde to nikdy nie je pomoc, nikdy. Nikdy. Keď si mal 700 000, ako si to prežíval? Ťažko, v depresiách. Prestal som hrať, hambil som sa už pýtať peniaze, hambil som sa zaháňať peniaze, bol som utiahnutý veľmi. Myšlienky veľmi negatívne, aj na samovraždu. Beznádej. Keď prišla ruleta a prehry po nociach a nad ránom som sa vrátil, alebo v noci, alebo ráno, tak som veľmi túžil potom zaspať okamžite a nevedieť o ničom. Čo sa málo kedy davilo. No, človeku sa melie všetko v hlave, dlhý. Zlé svedomie z toho, že tam idem napríklad s peniazmi od rodičov, s niekoľkými tisícmi, že som ich obalamutil zase s niečím a že som im nasľuboval, že im to vrátim za týždeň alebo za 2, alebo neviem kedy. A vedomie toho, že keď to tam prehrám, tak už zase som proste o krok horšie na tom. A že zase len treba niekde zháňať a zase niečo vymýšľať. Zase len lož na lož. Tam ide klamstvo na klamstvo. Život na pravidelný splátky loutkají švedou ze zad krátky. Som vyhral peniaze, väčšinou sa to točilo ďalej, lebo keď už sú veľké dlhy, tak čo mám 100 000 dlhy, vyhrám 30 000, 50 000
čo nebolo úplne bežné, ale bolo. Hej. Tak väčšinou sa to točí ďalej. Málo kedy som si niečo kúpil vôbec. Ja som koľkokrát zažil, že som vyhral relatívne dosť peňazí, 10 000 a mal som prázdnu chladničku, prázdnu špajzu. Naozaj ako trocha jedla nejakého, že na 2-3 dní. A ja som nespravil za 2000 korún nákup. Proste, že alebo za 3, alebo za 5000, že napráskam to a mám 2 mesiace pokoj, hej, s jedlom. Nekúpil som si nové nohy, nekúpil som si nové tenisky, nič. Čo mi bolo psa som vždy, psovi som zabezpečil, aj keď raz som pýtal aj pre psa na žrádlo. A bola to pravda, ale nevedel som, či pôjdem kúpiť to jedlo, ale pôjdem do herne. To som nevedel a väčšinou to skončilo, takže aj tak som išiel do herne. Obrovský úspech je vybrať peniaze. Je výhra, povedať si, dobre, je tu 10 000, 20 000, 40 000, vybrať a odniesť ich preč. To je, u gamblera už to je úspech. To je úspech, to málo kedy som robil. Ja som strašné peniaze nevybral, strašné. Som dala 25. To bolo úplne pár dní potom, jak som spravil tú sekeru. Tam ma oblial úplne studený pot, prvýkrát v živote. Úplne som ostal úplne mokrý. 40 000 herný a vedel som, že 500 korún problém zohnať. Už. To už bolo finále. Pozývala ma môjho kamaráta mama, že je tu nejaký kazateľ americký, že vyučuje, že biblické vyučovanie niekde na nejakom mieste. Tak som išiel. On ma len teda zavolal dopredu a sa ma pýtal, že aký má problém, tak som mu povedal. A vtedy som sa úplne rozsypal proste. Rozplakal som sa pred všetkými tými ľuďmi a išli sme na chodbu a tam mi hovoril o Bohu. Dosť veľa. O Ježišovi. Aj keď som tomu moc nerozumel, bol som v katastrofálnom stave, úplne v katastrofálnom. Všetko sa mi to mlelo v hlave proste. Nevedel som to nejak moc prijať úplne, že teda Boh ma prijíma aj takého, aj napriek tomu všetkému. To človek to všetko premieta, všetky tie roky, všetko to. A potom sa za mňa modlil tak, že dal mi ruku na tvár, druhou rukou ma držal, on sedel tak oproti mne a modlil sa za mňa a vtedy som mňa niečo úplne proste som stratil dých, niečo som mňa vychádzalo von, tu sa mi to zaseklo v krku asi na 10 sekúnd. Som sa nevedel ani nadýchnúť, ani vydýchnúť, úplne som mal vypleštené oči, až to som mňa vyšlo von a prišla taká veľká úľava. A stále si aj hral? Aj. V podstate asi 2 mesiace po tomto, ako som sa obrátil, tak som z tých 700 korún som vyhral tých 200 000 asi vtedy. No, čo som bol ešte vtedy také úplne malé dieťa, znovu zrodené, Božie. A som tak naivne nejak si myslel aj, že od Boha to môže byť. Ako dlho si bol na tých 2 stoličkách? Na 2 stoličkách som bol zhruba pol roka. A potom som z tej Božej som si presadol len na tú svetsku. Človek proste, keď začne znova tieto veci nepustí, vie, že je Boh, spozná Boha, udejú sa veci, ktoré vie, že sú nejaké nadprirodzené, zažije veci, ktoré nezažil, ani o nich nepočul, tak proste vie, že to nie je len také niečo, že som tu iba ja. Už vie, že tam je niekto vyšší proste a že ten vyšší, že mu raz budem ja vydávať počet z týchto vecí. Tak som tak nejak blúdil ešte asi 2 roky. Až kým som sa nevrátil. Dal som sa pokrstiť. A dostal som prácu. Akú prácu? Prácu skrze jedného veriaceho človeka vlastne som u neho začal na živnosť robiť maliarské práce, umietky.
No sprvu len tie maliarské práce a potom som začal tak privoňávať aj k tým ostatným veciam, omietky, také tenkovrstvé stierky a aj iné veci. A zhruba po roku som sa osamostatnil, občas spolupracujeme spolu, ale tak väčšinou sám. Robím už vyše 7 rokov. Aký máš teraz ten dlh? No dlh je teraz takých, čo ja viem, 550, zhruba 1000. Viem presne, koľko dlžím ľuďom mimo rodiny a viem zhruba plus minus 50 000, čo dlžím rodičom sestre. Ako sa ti to darí splácať? No ako kedy. Záleží od toho, ako sú zákazky. Keď je veľa práce a dobré zákazky, lebo nie je zákazka jak zákazka, tak sa mi to darí lepšie. Aj tiež nevždy, pretože niekedy prídu veci, ktoré človek neočakáva. Ešte sa vynorili veci také ako exekúcie za MHD, za úbohé pokuty, nejaké 10, 12, 14 ročné stariny, ktoré boli vtedy 1000 korún a prišla mi za každú 200, 250, 300 eur. Proste pokuty. Prišli mi naraz 6. Proste, chvála Bohu, v dobe, keď som akurát zarobil dobre a mohol som to aspoň zo svojich peňazí vykryť. Je niečo, čo ľutuješ, alebo čo by si zmenil, alebo práve... Ale áno, to je veľa vecí. Najviac človek ľutuje, že vzťahy sa narušia. Najviac by som ľutoval, keby mi niekto nevedel odpustiť. Asi. Kto ti robieva spoločnosť? Pes? A moja slúbenica. Už dosť dlho. Vie o tebe? Vie, toto všetko vie o mne. No a ešte mnohé iné veci, čo boli tiež neľahké, ktoré s tým boli všelijako možne prepojené a o niektorých nechcem hovoriť. Pán Bůh je síla má, všechna obrana má, bezpečně má státi, aniž se